Chceli by ste vedieť, ako efektívne naučiť 5 a 6 ročné deti hrať šach bez ohľadu na to, či vy sami hráte šachy alebo nie? Potom ste na správnej adrese, pretože v šachovom obchode v spolupráci s Bratislavskou šachovou akadémiou vzniklo unikátne DVDčko Ako učiť šach najmenších. Na tomto DVDčku nájdete 30 metodických kapitol od učiteľa a zároveň trénera najmenších detí Jana Kocura, ktorý sám tieto deti trénuje a v práve týchto 30 kapitolách sa podelil o svoje skúsenosti a o svoju celú metodiku. Ukážkové kapitoly z tohto DVDčka nájdete aj priamo pod týmto videom alebo v popise samotného produktu nájdete taktiež tieto ukážkové videá. No a ja vám prajem veľa šachových úspechov s tými úplne najmenšími. Čauky mňauky, moje meno je Miši.